Ahoj kuřátka, já vás zdravím z českého Těšína. Teďka jsem přijel, Kuba jede svou první jízdu. Je to divoká karta. Zajímá tě, jak si povede divoká karta? Usaď se k tomuhle videu. Kubovi auto přibržďuje, takže já jsem přijel. Hnedka jdeme šrubovat. Fildas je ready. A teďka pozadí uvidíte, jak se Kuba vrací z tratě. Tam můžete vidět, jede do depa a jedeme šrubit s Fildasem. Ahoj! Myslím, že na tom nejsme... Jak on utíká z toho auta? Myslím, že na tom nejsme nejhůř, tady se taky šrubuje. Že Enrique Křivák. Enrique Křivák. Se mu zlomilo rameno. Kuba obouvá se myslíky a jdeme bojovat dále. Adri, co to máš? Ukáž. Jsi koupil plakát? A teďka musíš podpisy pozbírat od všech. Od všech ne. Jak to? Od všech, co jezdí, ne? No jako... Jo, ale já chci jenom od jednoho. Od koho? Nevím. Od někoho. O druhej tréningovej jazde v tejto druhej časti práve. A opäť Zantu zvyšia tie slavené balíky. Áno, Šimer sa ich teda nebojí. V podstate ani nie je prečo, ale vidíte, že ako sa mu snažili. Raďovi našli na dokopy ten zadný nárazník, tak on si ho znova utrhol. Marko, na tráti. Momentálne teda na trati René Bača do 36-kou. Takže aj René už hodne zlepšuje. Či už... Sme videli, že René Bača hodne zatiahol za tú ručnú brzdu a to nie je úplne to, čo teda chceme vidieť. A tým pádom aj veľmi spomalil svoje auto na to, aby sa dostal až do tej právnej zóny. Ešte len dokončujem, ak sa nemýlim, druhé kolo tréningových jazd. Jasno toho ešte na tej tráti neabsolvovali nejako veľa. Procházíme repem, Pelka ve 12, 2 turba, Nissanek, Legit Crew, Patrik jde čurat, Aňa jde čurat, Vosa jde čurat. Ahoj, mávej. No to jak to vypadá? Tady za zvenku. Já jsem tě neviděl, já jsem čural. Ale jak si cítil svou jízdu? No dobré, jsme měnili vodní čerpadlo kruhového, vzduchového, nastavaného vzduchu, víš, takže... Minule jsem přijel a 117 kg. To je dost, já jsem vyval 60, no. Teď bylo 75 po těch dvou jízdách. Takže dobrý, takže spokojený. Spravené. Za chvilku bude mít Kuba svůj první battle, upoukli jsme gumy, myslím, že to bude dobré. Veľký problém, našťastie. Vtedy sa nič vážne nestalo a myslím si, že práve organizátori si uvedomili, že tudy cesta nevede. Predsa len treba brať trošku do úvahy aj tú bezpečnosť. Ale teraz veľmi pekná jazda aj v podaní Jakuba Heriana na jeho 36.
potom to tam ešte pekne dotiahol. Nepodarilo sa mu ale prejsť už zónu číslo 4. To sú myslím také tie dva. Zóny číslo 1 si podľa predstav, ale nestratil ani kúštek zo svojej rýchlosti práve v tom príjazde do tej zóny, pretože tam nebolo absolútne žiadne začiatku. Veľkú výhodu práve... Kuba řeší problém, auto stále přibržďuje. Nebral jsem celý tým a jdeme se dívat, jak se mění hadice brzdová. Měli bychom ji jít měnit my a my na to jebem. Jdeme se podívat. Kuba, v čem je problém? Řekni. Nebudu to Návrty Valeček musí trošku propouštět, že? A jak bude trošku propouštět valeček, tak se vlastně budou vracet čmeny. Situace si žádá. No jako točí se. Jak to zajebal. Za to můžeš ty, Ondra, hej? Já za to můžu dělat? On? To nespravil, aby to fungovalo. Proč čaháš nám to, co funguje? Protože jsem nechtěl, aby mi to tam teklo do piči. Víš, jak to Víš říkám to, jak já? se o to staráš, je to úplně na piču. Příště na to nešáhnu vůbec a mrdám na to. To je správný přístup. Cykneš, když bude No, když ucítíš, Zpomalili jste to? že to... Já bych ještě ufoukl, ten Malko mi celkem dost ujížděl. Oba jazdci odštartovali. Čo sa týka tréningového zoskupenia. Takže Jakub Herian veľmi pekne kopíruje tú stopu, ktorú Tadeáš práve ide a teda táže už vôbec zatiaľ na ňom celkom slušne nalepený. Jakub Herian veľmi pekný prejazd aj 3. 4. zónou. Takým tým milníkom, ktorý tu máme na trati. Zatiaľ to dokáže. Teraz si naozaj teraz obrovský problém. Práve Tomáša, ale dokázal to myslím si, že na milimetre urobiť. Teraz pozrite na to, ako bude pekný konfliktor. Honzu Novotného. Teraz krásne nalepený. Narazník na narazníku a už je na dverách Honzu Novotného. Teraz len nechybovať, aby tam neprišlo k nejakej väčšej zrážke. Následný jazd na výstok pri tej prekvapačke. Veľmi štehu. Teraz máme pravidla trošku upravené, aby sa niečo také nestalo. Ale vôbec netrafil zónu číslo 1. Ja konečne sa s tým dokázal vysporiadať a teraz obaja jazdci úplne mimo tú optimálnu kvalifikačnú stopu, ale... Záverečný nalepený na Filipovi a krásne kopíroval. Filip vypal teraz obrovským uhlom. Ja konečný nádherný prejazd 3. 4. aj 5. zónou. Na tej 6. A momentálně jsou před náma kvalifikace, takže držte palce. Nechci, že Holíček povede. Dívejte, on spí. Je unavený, takže prostě budeme věřit. A presne na toto rozhodenie sme od neho zvyknutí. Pozrite sa, opäť pekný výjazd až na tie betóny. Korekcia na konci prvej zóny, ktorá ho bude stať rozhodne boli. Krásny úhol. Ako som dnes už niekoľkokrát hovoril, táto vyzerá pomaly ako taký backward entry, teda viac ako 90. Je úplne... Polka zóny obomi kolesami teraz ostrý prejazd cez zónu číslo 2. Obomi kolesami aj do zóny číslo 3 a 4. Vidíte, koľko týlu sa vedí. Obrovský potles. Šajmer odštartoval svoju prvú ostrú kvalifikačnú jazdu.
korekcia v jeho podaní, neviem, či mu vypadla rýchlosť, minimálne to tak vyzeralo. Každopádne zvyšok trate, tak ako sme zvyknutí. Jeho podanie. Plný bodový zisk v zóne číslo 1. Trojka taktiež veľmi vám problémov prejdená, tým pádom nadväznosť na štvorku tam nemohla byť žiadna. Jakub Erian odštartoval poslednú jazdu prvého kola kvalifikácií, ale obrovská chyba. Ďalšia. Hodnotenie za nulu. Ako tam prišlo k extrémnemu spomaleniu a bolo by to pri petli hodnotenie ako unchaseable run. Vyráža do možno jeho tretej jazdy za dnešný deň. Martinka síce nejde úplne na betóny, ale každopádne toto by malo byť v jeho prípade jazda na istotu. Druhá zóna krásne prejdená, tretia taktiež. Do štvrtej zóny aspoň jedno koleso vtesnané. Piata taktiež s jedným kolesom, šiesta. Úplne rovnako. V jednej zóne pekne vážno spelka s ponoremi obovými kolesami. Obrovské číslo 2. A taktiež to tu škrka a ešte aj nepríjemne naráža do betónových bariér. Veľmi podobne ako jeho kolega z týmu. Ja len dúfam, že toto nebude znamenať nejaké veľké poškodenie, aj keď to zadné koleso tam muselo schytať obrovskú bombu. Tak potlesk pre ho. Musím opäť počkať, kým sa na pol zametá. Ešte aj nepri... A Dominik Kouba štartuje do druhej kvalifikačnej jazdy. A prvá sa bude príjemná. To žiadaný počet bodov. Každopádne táto druhá vyzerá mi viacej s riskom. A Dominik Kouba síce krajší, plynulejší prejazdom, ale neúplne ideálnym ponorom do tých zón. Pekný a čistý prejazd zónou číslo 1. Už to trošku hlbšie do zóny číslo 2. Zóna číslo 3 len jedným kolesom, tam sme už videli korekcie. Štvrtá zóna obovými kolesami a teraz Vlado Dolbek určite napne svoj dimostroj. A nemusí to byť ďalšie korekcie. Som V202 na odštartovanie. Prvá jazda podľa najlepšia niečo o čo si lepší. A vidíte ten obrovský úvod, ktorý tam zalomil Manuel Scheiber, ale to bohužiaľ aj spôsobilo komplikácie do zóny číslo 3. Veľká škoda. Na 14. priečku. Vidíme. To vydržalo. Trojka taktiež krásne prejdená. Štvrtá zóna na základe nižšej rýchlosti, žiaľ len jedný koleso, piata pekná. Obrovský potlesk pred tohto tu blázna. Ako teda Bartoš Pelka mal veľké problémy s opravou jeho auta. Možno by som to ani nenazval problémami ako časové zdrženie, ktoré už neumožnilo natrénovať si ho niečo viacej. Prvá jazda bola pravdepodobne aj sa uvidíme, ako to rozbúje. Hodne veľké zaťahnutie, ručné brzdy, ale toho výkonová toto auto na rozdávanie. Druhá, tretia zóna prejdená, ako tak čisto. Tretia a štvrtá zóna. Kuba, jaké máš pocity po kvalifikaci? No, první nevyšla. No to víme, nervozita zapracovala. No to moc ne, my spíš tam nahlasili, ze spojka tím, že mě zbudili tady, že mám hned jet, tak to jsme to nestihli se probrat. A druhá jízda, klasik, ne? Jak Jakuba? Krásně. Profesorská jízda. Krása, 77 bodů, 9.
Na 9. místo. Jedeme dál. Co to mělo být? Kobli? Co to mělo být? Aha, 24,7. Začíná byť mi to, je to svetelný show, ktorú si treba. Chápal to, ktorú si treba. Ale bohužiaľ znamená, že nestihol. Zónu číslo 2, zóna číslo 3 a 4, ale myslím si, že celkom slušne prejdená štvorka, krásne hlboko a 5. Problém, ktorý by mohol vyložiť postup do ďalšej časti. Druhá zóna znamená krajšia ako v prípade Filipa Wimpela. Ale René Bača som tam oprko líder. Chaser. Krásne to tam zobral v tej prvej zóne. Krásny prejazd aj druhou, treťou a štvrtou zónou, perfektný prejazd na 5. zónu. Toto je základ veľkých nízerov. Ale výkon mal niečo väčší, nechal si tam aj nejaký krátky rozhostu. Možno by som nepovedal, že výkon väčší, ako skoro ten pomer váha výkon. Je na to lepší. A vidíte, ako krásne nacapený na Kubovi Herianovi počas celej dĺžky trate. Tam Václav Burian nenecháva ani milimeter tento mladý. Tak tohle bude hodně těžké rozhodnutí. Jsem fakt zvědav. Tak Kuba vypadl, ale my se dodíváme. Takže jdeme na další battle. Samozrejme na strane Kristiana Moravieca, ale to, čo trénoval za posledný rok. Pozrite sa, ako blízko na Bertovi Marerovi. Taký krásny prejazd druhou zónou. Taktiež aj s treťou. Štvrtá zóna taktiež hlboko a Kristian Moraviec chybuje. A Vlado Dobek neohrozene až do cieľa. Vlado Dobek a Kristian Moraviec. Kristian Moraviec teda ako ide. Pozrite sa, ako je on celkom vysoko sa dotiaľ na tie betóny. Teda nemal čas úplne všetko natrénovať. Pekný prejazd zónou číslo 3 skoro obomi kolesami aj do štvrtej zóny. Krásny prejazd od obidvoch. V zóne číslo 5. Vlado môže ísť aj prvé jazdy svojové tu. Môže sa konečne trošku zaspal po presku. Narazol do steny. Pevne verím, že sa tam nikomu za tými plesím. Jak to? Co? Jak to? Jednotku. Ale Michal vychodil veľmi peknou trajektóriou cez zónu číslo 1, zóna číslo 2 jedný kolesom, trojka obomi. Na štvorky sa ale Michal vychodil, nezmenistil, musel tam hodne skorigovať svoje auto. Tam Bartoš Pelka teraz chybuje. To je veľká korekcia. Jeho teda. To nebo aj ďaleko také veľké ako ale s tým líderom, ako to hovorí, bez dobrého stranu, nemôže pobličať do pozrite sa ako Bartoš Pelka. Využil tú svoju extrémnu silu, ten svoj extrémny výkon. Zo svojej V12 s preplňovanou turbou, vidíte, ako Michal vychodil, nestíha. A to obratné oči svoje, keď je ťažko padí, ako líder, Miro Majo ako chaser. Miro Majo si tam použil, Michal upevnú. Patrika Šeltra, vyťažil úplne optimálne zónu číslo 1 a 2. Ale krásnym spôsobom prechádza cez zónu číslo 3, ale pozrite sa, ako 300 koňový Touring je nakopnutý na dverách. Patrik Čel, ako ale dopadne. Ako ja som nevyvedený poriadne. Číslo 2, Patrik Čeloty, ale skracoval trať. Roslavajú, ale celkom slušným prejazdom cez zóny. Teraz krásne do široka, ale Patrik Čeloty na ňom celý čas nalepený. Patrik Čeloty rozsvekol svoju sítku.
Novotníku. A Novotník. Povera to odštartovaná prvá jazda. A Novotník sa pekne rozpakol do Tarasa Legerského, ktorý tam opäť. Vidíte slavené balíky. Ale krásny spôsob prechádza okolo bariér. Takisto cez zónu 2 aj 3. Do štvorky sa bohužiaľ nedostal. A Honza Novotný má plné ruky práce, aby zostal v tomto veci. Teraz si videli, bol nebezpečne blízko tých slavených balíkov, už ich dôverne pozná. Ale vidíte, ako to dokázalo, ale teraz kývuje. Momentálne prichází top 8, jdeme na to. Neverí, že chalani sú teraz práce pripravení a že si tam volatníkov z jednej strany a druhou, každopádne to 8 sa trefa zónu číslo 2, taktiež 3 a 4 úplne zle prejde na vyopolaní. Toto nie je kvalifikácia stopa, na ktorú sme odpovedali. Všetko, čo sa dalo. Typička silou udiela Václav Buriantová. Krásne, dobral na beton. Ako Václav Burian, ale Václav Burian krásne trefa zóny. Jeho línia z síce Filip Vypelen to nalepený. Tam nebol asi ani milimeter pritečka. Filip Vypelen sa opäť opravuje na svoja technika pod kapotom. Ďakujem to pekne cieľom opäť do smerom. Dopadne na to do druhej časti prvej zóny. Sa nalepil na tie zvonidla. Každopádne teraz 3. a 4. zóna od obidvoch jazdcov krásne na tesno. Teraz Dominik Kolba nechal trošku priestor, uvidíme si pokolený od a tá je už odštartovaná. Dominik Kolba teda ako jeden krásny rozhodil svoj 46 už úplne na betóny. To bol krásny účastný prejazd tej prvej polke, prvej zóny. 2. a 3. zóna taktiež veľmi pekne prejde na škoda tej 4. zóny. Ale vidíte, ako Vlado Doubek tlačí na svojho supera. A teraz máme ledve nádher. Bartoš Pelka zjavne opäť využíva lačko do svojej jednotky. Ale Zdeněk Majer je na ňom nalepený tak, ako treba, tak, ako to chceme vidieť. Aj keď jemne začína strácať. Každopádne Bartoš Pelka neúplne optimálnou trajektóriou potračil potom. Záda ňalo až vyrovnaní. Veľmi pekné obetlu. Poďme na to. Zdeněk Majer pekne rozhodol do svojho jazdu. Nie je úplne vysoko na betónom zóne príslená, ale vidíme, že Bartoš Pelka tam hodne skrátil tú trať. Zdeněk Majer jedným kolesom do zóny číslo 3, nevyšlo mu to úplne presne, bola predstava 4 úplne minúta. 5, 6, tak to zase na to obrovský korekcia. Strane Stekerova. Pekne obsatoveno do vývoja jazdcov. Ale Honza Novotný má trošku slušná trajektória v tej zóne číslo 1 aj 2. 3 prejde na jedným kolesom do 4, použiaľ ani niečo. A vidíte ako Honza Novotný stráca snaží zubami, než sa vidie. Pozrite sa na to, ako je hneď nalepený Patrik Čelotňa. Honza Novotný. Veľmi pekná stopa. Škoda toho prejazdu len jedným kolesom a tam sa iskrilo. A bohužiaľ prišlo ku kolízii auta. Bartoš Pelka trošku okolo štartov, ale Zdeněk Majer na ňou trošku taktiež strátil. Ale už na ňom bol celkom vidieť, ako Zdeněk Majer musel brzdiť svoju S13. Bartoš Pelka ale celkom slušnou trajektóriou proti tomu, ako to vyzeralo v predchádzajúcej jazde. My sme nemali Zdeněk Majer je teda ako líder, Bartoš Pelka ako chaser. Zdeněk Majer voľne sa strátil teraz pitočným spôsobom. Ešte aj rozsvietil svetla. Podobne ako chaser nechcel nejakým spôsobom obmedzovať svojho supera. Ale vidíme, že Bartoš Pelka teraz rozlakol. Keď opäť neuveriteľne dokázal krok 4 rokov na poltoku urobiť z tejto akcie. A to si veď. Postavený kvalifikácie ako líder. Václav Burian ako chaser, vidíme, že Vlado Doubek tam hodne približuje v prvej zákrute, alebo teda v prvej zóne. Pekne bere ale zónu číslo 2.
Taktiež aj kroku, ale Václav Burian na ňom nalepený na centimetre a tam prišlo ku kontaktu. Teraz pomerá to Václav Burian, tejto krajine po líderi. Lado Novák a Česar, Václav Burian do toho pomerá, krásne na betóne. Krásne podarí zónu číslo 1, pekný prejazdajte zónu číslo 2. Trojka nádherne prejdená, škoda, že mu to nevyšlo. Rýchlosťou aj do 4. zóny. Neviem, že Lado Novák tam jemne stratil, ale teraz sa V8, LS3, predpovedená dvomi kurbami. Máme to odštartované. Patrik Čeloty krásne na betónom. Bartoš Pelka, Patrik Čeloty tam hodne škrka podvozok, svoje supry, tam sme videli iskry. Spod auta. Patrika Čeloty, ho neviem čo tam nastavil, spod tá Krať už sedí. Na štarte, ale Patrik Čeloty sa nenechal naskočiť. A Bartoš Pelka tiež to Patrik Čeloty to tam hodne skrátil, ale Bartoš Pelka to tam nejako preručkoval do zóny číslo 4. Patrik Čeloty sa nenechal vyvieť. To je neuveriteľné svetlo a poďme na to. Zdvíhajme telefóny. Václav Burian a Bartoš Pelka. Václav Burian nádherne na betónu. Krásne aj cez zónu číslo 2. Bartoš Pelka začína strácať. Pomeraj zadná časť telefóny. Ideme cez 4. a 5. zónu, ktorú krásne triafa. Václav Burian, ďalšie telegrafe na 7. zónu, ako by si pred... Servere sveta hlasia máme odštartované. A Bartoš Pelka vyrazil neúproste do prvej základných línie, ale zónu číslo 1. Vidíte s zelenými svetlami, ako tam Václav Burian stojí na plyne. Chýbajú mi tu telefóny, ale poďme sledovať to, čo sa deje na trati. Václav Burian tam jemne strácal, teraz sa Bartoša Pelku posled. Patrik Čeloty ako líder. Lado Novák ako Česar. Čeloty neúplný návod to pole, Lado Novák je nalepený. A Patrik Čeloty teraz horko ťažko. To potiahol cez ručok v tej zóne číslo 3. Lado Novák, ale pobiedza na svojho supera. To je vo vás. Ukážte, ako dokážete podporiť tých jazdcov. Pomerá to Vlado Novák ako líder. Patrik Čeloty ako Česar, krásne rozhodenie od Vlado Novaka. Patrik Čeloty nemôže nič vidieť. Krásny prejazd treťou. Aj štvrtou zónou obidvoch